Zdravím vás Niky od ďalšieho videa. V tomto videu sa chcem poďakovať za prekonanú hranicu 100 odoberateľov, ktorú sme prekonali včera večer o 10. hodine. Som veľmi vďačný, pretože som to vôbec nečakal. Na začiatku roka som si dal hranicu, že do konca roka 2016 prekonám hranicu 1000 odoberateľov. Takže dúfam, že to spolu dokážeme. Ja sa budem snažiť čo najčastejšie vydávať videá. Teraz sa mi to moc nedarí, pretože mám v škole toho veľa, skúšky, blablabla. Takže určite vás to nikoho nezaujíma, takže vám to nebudem vyprávať. Takže musím to všetko porobiť tak ešte 2 týždne a potom už to pôjde naplno. Dúfam, že budem tie videá čo najčastejšie vydávať a dúfam, že vy ich budete zdieľať, aby nás tu bolo čo najviac. Nemusíte ich verejť, nemôžete ich len poslať kamarátom, pozri ten tu nejaký Tylino natáča nejaké videá. Takže to môžete niekomu poslať a ja budem za to veľmi rád a budem rád, keď mi budete písať komentáre, či sa vám to video páčilo, čo mám zmeniť, čo mám zlepšiť, lebo veľmi ma to podporuje a tie lajky, čo tam teraz začali sa hádzať, tiež ma to veľmi podporuje. Takže musíte ešte vydržať 2 týždne. Rozhodol som sa na také krátke video, neviem koľko to bude mať, možno minútu, že vám to tak poviem na videu, dám to na YouTube. Nechcel som to písať na Facebook, na tú fanpage, čo tam máme, kto tam ešte má like, choďte dole do popisu, tam máte link, choďte tam like, proste píšem tam čo sa deje, prečo nie video a tak ďalej, aj keď teraz som 3 týždne tam niečo napísal. Takže nechcel som vám to tam písať, chcel som vám spraviť také krátke video, aby ste chápali, že nie je mi to len tak, že z toho berol nič. Je to taký rýchly špeciál, že vám chcem sa za to poďakovať a určite čakáte nejaký lepší špeciál, už ho pripravujem, už som čakal, že to príde postupne, takže už ho pripravujem, už som zháňal na to nejakých, jak by som to povedal, proste nejakých ľudí. Takže ak sa vám toto video páčilo, že som vám aspoň trochu poďakoval, že ste tu so mnou a ma držíte, že to neberiem len tak na ľahkú váhu, takže dajte like a ak nie, tak nezabudnite dať dislike samozrejme. No a chceš byť medzi prvými, čo vidia nové video na mojom kanále, tak daj odber a to už je do mňa všetko. Tak ahoj!